Na workshope sú aj stážistky Alliance Française, dievčence priamo z Francúzska. Marianne mi hovorí, že takéto niečo ešte nevyskúšala, že je to pre ňu celkom nové a tiež, že ešte nikdy nevarila v profesionálnej kuchyni. Mathilde dodáva, že na všetko dohliada šéf-kuchár, ktorý im radí a usmerňuje ich, ako urobiť šalát s jablkami, octom a slaninou. A ešte čakanka je dôležitá. Sú tu aj Slováci, ktorí si prišli vyskúšať nejaké to francúzske jedlo, takže máte v rukách cesto, čo z toho bude? Tarte flambé, také rezancové cesto a na vrchu niečo ako keď sa robí pizza, že tam bude slaninka, nejaký sír, zeleninka. Podobá sa to na pizzu, ale nebude to pizza. To úplne tenučké a je to potom krehké. A s nožíkom v ruke nad cibuľou je tu aj prezident Alliance Française v Banskej Bystrici, Tomáš Marton. Čo pripravujete pri tomto stole? Filet mignon de porc aux prunes et vin rouge. Bravčová panenka na slivkách a červenom víne. Je to bežné, že v rámci Alliance Française sa uskutočňuje kulinársky workshop pre dospelých? Je to nie až tak bežné. Oveľa bežnejšie je kulinársky workshop v školách základných a stredných, ale máme to šťastie, že sme našli takéto miesto, keďže nás je okolo 17 a potrebujeme veľkú kuchyňu. Hotelová akadémia to všetko má a na perfektnej úrovni s výborným personálom, ktorý nám pomáha. François Bouillet, šéf nomád alebo cestujúci kuchár, sleduje, či sa všetko dobre varí, tak ako sa má. Vyzerá to nádherné, moc krásne. To je tá panenka. Panenka na slivkách, sušené slivky, rôzne bylinky, rozmarín, tymián, čalvia a červené víno. Ty si pobehoval celý čas okolo, musel si mať oči všade. Pripravoval si menu ty. Áno, čokoládová pena bude ako dezert, teraz ako holky dokončí ako šalát, čekanka, modrý sír a orechy, slanina, čo tam je, jabko, francúzsky vinegret, ako ocot, dižonská horčica, olej, bylinky, v tom sme dali ešte trošku med, trošku, aby to bylo ako jemnejší. A ešte sa niečo pečie v rúre. To je prirované, to sú grillované ako zeleninu, ako prirované. K tej panenke? Na panenku, áno, práve. Máme ešte ako tarte flambé, to je specialita z Alsasku, peče ako na 250 stupňov, rýchle, to je tenučké. Tarte flambé, čo znamená akože flambovanie ako koláč. Často tí ľudí si myslí, že to budeme flambovať niečo ako... Akože tam bude aj nejaký oheň? Áno, alkohol, oheň, zapalíme to a to vôbec nie je flambovanie, to znamená, že to musí byť ako pečené, ale extra. Možno to bude byť i čierne, ako spálenie, víš, trošku aj tak to má byť. Fakt akože to je východní Francie, to znamená, že ako se pije pivo k tomu. Tu sa už ochutnáva. Tarte flambé, je to veľmi dobré, lebo je to veľmi jemné, príjemné. A vy ste už ochutnali aj šalát? Áno, taký mne hlavne chutí ten dressing, ale neviem teda z čoho je, ale je vynikajúci. Šalát je zeleninka s jablčkom, s reďkovkou, fantastické. Kulinársky workshop pre dospelých bol súčasťou mesiaca frankofónie. Alliance Française v Banskej Bystrici pripravila v tomto i ďalšom mesiaci množstvo podujatí.